Ha? Takže čaute ľudia, vítajte pri novom videu, som tu s Maximom, už sa prezradil svoje meno, že tu je pekné. Čaute ľudia. Sorry ľudia, musím nastaviť toto, kameru, inak sa to nedá. Jak si to rozvalený? Suj! Ja ťa vyzerám jak Číňan. No tak. A dneska si zahráme Warzone, Thunderquats a aj Black Ops proti botom. Kde to je? Idem na Minecraft launcher. Toto je špeciál za 20 odoberateľov, že som z webkamery. A ešte, že sa Maxim prezradil, ale to som vám nechcel povedať. Ježi, ja som zapol Minecraft. Ha! Ja som debil. Tak to nevadí, však to odstrihneš. Keď sa to bude dať, tak ono. Ty vole. Na čo napíšte, či by ste chceli ďalšie video z webkamery. No, Kam to napíšte? Neprezradil, ale nemôžem, lebo to bude špeciál, lebo Syriakari sa neprezradil za 1 000 000 odoberateľov. Čo neviem prečo. Ale zapíname pásy. Ideme hračka o duty. Nie? No. Ďalšie Kedy? video si môžeme zahrať Rivals, ale neviem, či to tam bude vidieť. Kamo, ale ty si tam prečo takto, že? Čak lebo? Ja som na sedačke. Ja som na stoličke. Či stále točíme? Áno, stále. OK. No, už sa môžeš napojiť dávno. Wait, checking for updates, uplink updates. Čo tam bol veľký update? Ani nie. XX. Zahráme si jedno kolo Flanders a potom si zahráme proti botom, lebo nechcem... Počkej, nechcem tu ja. Idem iba rýchlo niečo spraviť. Jaký? Ja som booster. Či booster? Ja to sa volá druhý kamoš, že? Áno, je to kamoš, ale je to aj mrkvičko bratranec. Ale za brat a zás nebudem už nikdy živote natáčať s mrkvičkou, jo, po ale sa nebudeme natáčať. Ja to drží svojho psa. If you're watching this, guess I didn't make it through. Sorry, že volám z WhatsAppu, ale Maxim ešte nemá... Tak to si zahráti, dobre? Daj mi to. Dobre. Čo? Čo? Ja sa bojím sa týždeň na mne, ne? Počkej, idem sa na teba žujnúť. Hotovo. Naklíkaj tam ten blonder a ja tu teraz budem hladkať, vedľa seba leží môj doda. Vedľa mňa leží môj psík. Neukazuj svojho psa. Či to môžem, však už ho videli aj na kameu.
vole. Kamo, vidíš, takto bude mať. Tam úplne nakryje má hlavu. A minule si minule, keď sme chceli natočiť video, si dal. Hej, viem. Dal si to iba pre nás, alebo pre 4? A to nikto nechce? Čo? Že a to nikto nechce, aby tu hovorili? Tak by tam spievali Ejo. A rozbíjali stoly. Keď sme hrali hento podcast. Však on skočil na Tak vek. sa uvidíme, keď budeme hre. Tak už sme v hre, guys. Kamo, asi nevadí, že to asi trošku chrápe. Nie, že chrápe. Ja chrápe, že gole. Nepočuješ to? Teraz nie, teraz prestal. Quanta vita c'è. No. Prečo ich počujem? Že stenče. Tak si to vypni v nastaveniach. Ruck up. You're headed to the war zone. Ja sa teraz začne snažiť, ja sa ani nebudem, lebo... Z čoho? Incoming shots! Way down. Ain't your day, mate. Zabugované budovy, to čo je? Neboj sa, Kiri. Prep time's over. Now you deploy to the war zone. Kamo, čo mňa na mňa čumí, aha. Prechlo, chrápalo zas čumí, že No je zlatá vôbec. Pán, ideme. Ty si čo zapal? Ale čo si zapol? Tak prečo tu jazdí vlak? Plunder. Primary objective is to secure as much cash as possible. Go get greedy. Alright, soldier. Mark a drop point for your squad and go Ideme get na ten after vlak, it. nie? Aha, však to je iba hra. No nikto tam niekde, to je dobré. Kámo, za tebou ide iba pár ľudí a ty padajú niekde inde. Kámo, ale vlak som tu ja nikdy nevidel, počúvaj. Pozor hlavne. Tu je tank. ja, že čo tam je, že tak bolo. Aj to ja som Sem sa prečo nemôže ísť do tohto? Ako mám tu tam aj nejaký ground conversion, alebo nie? Čo, asi to tam ima. Auto! Nastupuj nám! Vidím ho! Reloading. Tam je! Vehicle marked. Dostal headshot. Ale za nami ide ďalšie auto. Videl som tam niečo jazdiť. Phantom Disregard. vidím takúto grafiku.
Ako. Poďme dopredu na vlak, poďme dopredu. Ty ostane vzadu a ja poďme dopredu. Nie, ja som vyskočil, alebo to je triuhla. Ja som vyskočil tiež. Tu máš platy, tam máš platy. My sme slabí. By som išiel kľudne na tú väžu, ale tam... Kam práve sme explodovali auto, takže asi nás budú vedieť. Ja nie som slabý, lebo ja mám zlatú snajpu. Teba prešiel vlak. Ježiš, čo ťa zabilo? Čo? Dojti. Naspäť. Nezdalo sa mi, že by z teba niečo vypadlo, nejaké many, ale... Ja budem tuto zalezený v tomto vlaku. Za tebou je ten vlak, za tebou. Za tebou. Ťa také, že tuš. Teraz ideme okolo celej mapy. Dobre, pôjdeme sem, tuto vyskočíme. Nie, ja seba ho nemám. Kamo, do plastila. Be advised, cash drop is inbound. Pozor! Nikdy nikto, ale most. Skryť sa. Fuj. Ty vole, niekto mi nastrelil. Neviem skade, ale niekto mi nastrelil. Kamo, ja idem sa. Vyskoč tady. Kde je? Čiže vyskoč z toho vlaku. Kde je? Tak vyskoč z toho vlaku. Ja som na motorke. Ty vole, ale on mi zazdal. To som ja. To je moje auto. Ale kde je ten týpek? Myslím... Kde? Hostile shooter! Cancel that. Podľa mňa v tomto baráku, ale to som si není moc istý. No poď, ideme na motorku. Under fire! Inserting additional armor. Hen tam je hore. Niekto tu je, pozor, strieľa po mne. Enemy UAV overhead. Kámo, tak ale sme v prdeli. Ide sem. Poď sem. Kámo, keď sem príde, tak ho rozstrieľame. Pomalej. Tam je, hore na kopci. Ježiš, to má toto. Žíp. Enemy movement. Môj hapinko, môj. On nemá značku. No, kam ideme? Ja idem zobrať helikoptéru a
Ty chod zobrať, ja ti to počkaj, ja ti to označím. Ty chod zobrať túto misiu. Berem Helinu. Enemy deployed an advanced UAV. To som ja mám Helinu, ale je tu týpek na štvorkolke. Už opustil štvorkolku. Kamo, túto misiu radšej zoberiem ja. Videl som Your štvorkolku, squad mate ale is the není most tam wanted teraz nič. target. Eliminate threats and secure supply caches to Dobre, reduce ale- the time of the contract. Kde? Čo, týpka? Hej, lebo tuto niekde má štvorkolku tento. Bere štvorkolku, štvorkolka! A neviem, páli niekto po mne niekto strieľa. Ja som most vanky, takže ma nemôžu zabiť. Enemies are dropping into the area. Watch the skies. Kde si? Poď sem do tohto stanu. Tá štvorkolka. A niekto tu ešte bude. Počkej, kde bol ten týpek? Ale nebol hentom. Strela sa tam. Máš druhú snajpu? Ja mám snajpu, ale nemám druhú. Môžeš nájsť nejakú. Tam sú, tu je hore. Poďme tam po kopci, ale pomaly. Keby som išiel do tohto báku, strieľal to... Nech rýchlo báda, tebe bude krik. Či ja ti teraz nemôžem kryť cheba, lebo ja teraz... hľadám. Počkej, toto ti sem hodím. Tu máš muničnú. Kde? Inserting eyes on it. Setting waypoint. Nie, hore bol. Enemy soldier incoming. Niekto sem ide, je tu Complete contracts and kolónka. get paid. Tam. Ja to nevidím ani na... Dostal krik, ale ja som dostal. Snajpím ho. Nevidím, aby som ho dal teraz dozadu. I to je... Hostile shooter. Počkej, no sem asi ide. Tu sú dvaja. Knok. Obidvaja. Zabil som jedného. Ja som stále most wanted. Poď aj ty hore, poď aj ty sem hore. Idú sem. Your squad mate survived. Contract complete. Sem poď. Sem poď. Head for Nie, indicated ty poď location. sem. Hostile on the front. Not so fast. They're with me. Reloading. Ďalší tu je. Viem, že tu je. Tam je kolónka tuto. Eyes on enemy. Poď aj ty sem. Môžeš, poď sem, nebuď bojko. Neprezradíš, už si prezradil dosť. Ja čo som ti povedal, že poď sem. Tu už nejde o mňa, tu už ide o teba. Dostal. Kde je? Enemies Koľkokrát ti mám povedať, že sem poď? Tam je snajper zase. Ja som ti to hovoril, chod tam. Ale ty si asi hluchý. Ty vole. Čo mi to dalo direct error? Som ti hovoril, že tam choď. Na mne dal voľaký error. Kam ma to sa zdalo? Však sa hýbeš. Nehýbem, hrá za mňa bot. Môžeš sa rejoinúť do match.
ťa kryjem aj. No kryješ bota, no. Tak ja sa vám ozvem, keď budem na hre. Tak už sme naspäť v hre. Guys. No. Ja joini sa na mňa. Čo? Že sa na mňa joini. Ja som na join party and game. Čo? Ja som dal join party a join game. Tak sa na mňa joini. Tak som sa na teba joinol. No, ale ja to nevidím. Píše mi join game season. Čo? Píšte mi join game season. Mám noha špinavá, má lechtá. No, už som tu nastal to, aby sme boli spolu. Takto, môžeme ísť 3, 2, 1. Nie! Jak si ja bojí. Si tu, no. No však áno, čo mám im zaplatené. Koľko to budete veď? Ja to dám na takto to dám. A daj tam najmenej času, čo sa dá. To nechcem. Ach, jaj, kamo, počkaj. Toto nie... Dočky, toto nebude ono? Ja musím ísť bližšie, a to nevidím, počkaj. Bla, bla. Bla, bla, bla. Bla. Bla, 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 bla. Usi ty. Môžeme, počkaj, akým potom pôjdeme. Akým potom chceš ísť? Proti 6. Málo. Pridávam viacej. 6. Chceme ísť. Ale pridávam viacej. Jak viacej? Čo? No, toľko to. To určite není 6. Ja viem. Prečo si to dal? Však uvidíme, kto vyhrá. Skill hráči alebo boti. Mustáž. Dám im vypínačku na hlavu, Mike Tyson. Mike, hovno. Team deathmatch. Kde? Poď, čo už? Eliminate the enemy. Take him out. Tu sú 12. These guys. Videl si, koľko som zabil? V tom cheate bolo vidieť, že koľko ľudí som zabil. Či? V tom na ľavo dole bolo vidieť, koľko ľudí som zabil. Target appears hostile. Ty vole. Čo ja viem? Ty vole, kamo, aj odpále. Kamo, to si ty, aha. Choď stále iba za mnou. Nie, skoro som to dal. Jaké dobré zbranie majú, to som nastavil tých najlepších hráčov. By som nastavil tých najlepších, to už prehrávam. Target deleted. Na tej strane si dávaj si bach.
Mám taký... Zabil som 2 botov. Tu budú 10, ja sa pasím. Tu sú 10, pri mne. Idem. Uciekaj. 10 sú aj dole teraz. Dali mi celú. Kámo, teraz musíš chodiť iba so mnou, lebo mám toto. Beží to, a poď prežiť. Beží to, pozor. Uhni. Ty to kryj tam a ja to... Poď sem, rýchlo. Ty to kryj tuto a ja to kryjem tuto. O 51 bodov. Zabili ma. Ako my vyhrávame o toľko bodov, nie oni. Poď sem hore zas, musíme tu kempiť. 10 in a row. Weaver authorizing Watchdog Kilo. Firing Archangel. Avenger 1-6 entering AOR. Tanks out. Three bad guys eliminated. Tam ak sa tam tá krv rozletela. 3 enemies Hostile down. gone. Poď sem, tu sú. Tvoja Helena ich dobe šúti. Poď sem hore zas. They're gone. Ale poď sem, kde som ja. Fuel check. Scout pulse is online. Ja som štítko. Shot's good. Ty to musíš... Ej, ty to kryj za nami, ja to kryjem tuto. Good effect. Avenger Ej, kryjem 1-6 to down. tuto. Dobre. Ječia! Winchester. Avenger 1-6 RTB. Dobre, tak to asi Gotcha. nepôjde. Pozor, je tu počíte, ja som idem tu zabúra. Vyčistil som to tu. Tu sú všetci. Hore sú. Hostile confirmed. Dvaja tam boli. Ja, dobre, budem sa snažiť. Moving with Archangel. Tosko, ty nezomri. Pozor! Žije! Prežij. Hostile full patrol. One by. No problem, comrades. I'll handle this. Toto je taká farma, ty vole. Počkej, použijem toto. Pozor! Dočkej, toto bolo mať prekvapenie. Urá! Five straight. Ja som to vykusil z machine gun. Kde sú? Ja som Juggernaut. Hostile sighted. Dostal som! Počkaj, idem za tebou. Find out target. Took out
out there, sharpshooter. Ja mám použiť nuke. Scanning area with scout pulse. Použiť nuke 3, 2, 1. Hostile, 12 o'clock. Používam Ready for nuke. attack target. Ticho, používam nuke. Pozeraj sa na okolo. Secured and Game centralized. over. Vidíš to? To je game over, to sa ukončí hra a vyhráme všetci. Teda my vyhráme. Neviem, ešte skôrme na jednu hru. Weaver, attack off. 165 sme That's one vyhrali, for the oni good nás zabili guys. iba 18 krát. Ty vole. To bolo... Neštartuj to sa ideme rozlúčiť. Tak s čom do tej kamery poriadne? Ale však ešte nejdeme končiť. Však 31 minút, tak edituj si to sám. Poďme ešte jedno kolo, nie? Nejde mňa v srbý nos. No, Poď. takže čaute ľudia. Čaute, no. Neviem čo ponožky, ak vždy. Maxim sa s vami lúči odhalený. A čus, bus, autobus.